V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás! Raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skončujem! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelové vyhrážky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého šmolka. Tatko Šmolko, pozri sa, čo som našiel. Na čistínke ich je plný strom. Prepáč, ja som nevedel. Aj veveričky si musia robiť zásoby na zimu, Babroš, a jablčka. Molkujte za nimi do komory. Dobre, tatko Šmolko! Šmolkovia, za mnou! Neznášam šmolkovanie. Dobre, všemajster! To stačí. Všetko je plné, tatko Šmolko. Dobre, teraz máme dosť jedla na celú dlhú zimu. Je sneh! Napadol sneh! Neznášam. Nechceš sa ísť s nami šmolkovať, tatko Šmolko? Ani nápad, Šmolinka. Na to som už starý. Au, kto to bol? To je ale šmolkovský snehuliak maškrtník. Áno, ale vždy, keď sa na neho pozriem, dostanem chuť na jedlo. Čo to je? Poplach. Horí! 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 Kde horí? Ach, nie. Naše zásoby. Šmolkovia, doneste vedrá. Vytvorte rad k jazeru. Rýchlo! 100 šmolkov je zamrznuté. Chrabroš, no tak. Horia nám zásoby a tebe nenapadne nič iné, ako robiť šmolkoviny. Tak ber. Mám, vitaj. Podaj mi to. Držíš? Vyšmolkuj ho. Rýchlo, rýchlo! Voda zamrzla. Všetko zamrzlo. Toto je veľké nešťastie. Máš pravdu, tatko Šmolko. Vždy hovorievam, kde je dym, tam je aj oheň. Skryjte sa! Mňam, zbožňujem pečené gaštany. Nič. Z našich zásob nám nič nezostane. Naše zásoby! Ale teraz zošmolkujeme od hladu. Och, tatko Šmolko, čo budeme robiť? Nebojte sa, moji malí šmolkovia, ja už niečo vymyslím. Dúfam. Snívalo sa mi, že som mal puding ozdobený šľahačkou a posypaný sladkými šmolčučorietkami. Ďakujem ti za dobrý nápad, maškrtník. Teraz konečne napíšem svoje majstrovské dielo, Ódu na hlad. Prepáč, Snehuliak, ale ty si iba jeden a nás je veľa. Pre živého šmolka, ja sa na dobro strácam. Taký som hladný, že by som zjedol aj snehovú guľu. Nemôžem sa pozerať, ako moji šmolkovia hľadujú. Mám už len poslednú možnosť. Moji malí šmolkovia, obávam sa, že prišlo k najhoršiemu. Musíme opustiť našu dedinu. Opustiť dedinu? Čo budeme šmolkovať? Neznášam výlety. Prečo máme odísť?
nechcem šmolkovať v neznámom svete. Len odchod z dediny nás zachráni. Kam teda pôjdeme? Na juh. Dúfam, že tam nájdeme nejakú potravu. Choďte sa pripraviť na cestu. Nebude to žiadna prechádzka. Zoberte si len najnutnejšie veci. Tatko Šmolko, sme pripravení na odchod, poďme. Dobre, Babroš. 300 šmolkov na nebesiach. Maj sa, dedinka. Nemôžem ísť ďalej, tatko Šmolko, nevládzem. Musíme, lebo zamrzneme. Držte sa pri sebe a kráčajte. Ó, zámok. Rýchlo, rýchlo za mnou. Nepočujem nejaké zvuky. Je to veľmi starý zámok, tatko Šmolko, možno je opustený. Naozaj je opustený. Poďte, ideme. Uj, koľko je tu špiny. Ja sa bojím. Nemáš sa čoho báť, len vlastného tieňa, Babroš. Vždy hovorím, že... Neboj sa, Mudroš, to bol asi vietor. Ideme sa pozrieť, či tu nenájdeme niečo pod zub. To je dobrý nápad. Toto veru nebol vietor. Máš pravdu, Mudroš, ale keď sme už tu, nenecháme sa vyplašiť nejakým hlúpym kvílením. Oho, šmolkovia! Vpred! Jaj! Jaj, čo to je? Ja si to s ním vybavím, tatko Šmolko. Chytím ho pod krk a tak s ním zašmolkujem. Vidíte? Zľakol sa a ušiel. Nemali by sme sa radšej vrátiť, tatko Šmolko. Čo je to? Št, niekto ide. Strašidlo! Ja som to vedel. Šmolkujme odtiaľto preč. Uhni mi z cesty! Žiadne strašidlá predsa neexistujú. Neznášam strašidlá. Ale pre istotu pôjdem radšej za nimi. Ak tatko Šmolko povie, že strašidlá nie sú, tak sa nemusíš ničoho báť. Mudroš, no tak, čoho sa bojíš? Strašidlo, počul som, ako sa smeje. Vieš, aká si pekná, keď sa hneváš, Šmolinka. Počúvajte. Niekto má rád hudbu. Dúfam, že má rád aj jedlo. Ak je to strašidlo, ja mu ukážem. Nechajte to na mňa. Čo je to? Mal som pravdu, žiadne strašidla nie sú. Zdá sa, že na zámku dnes nevaria. Neviete, kam sa nám stratil tatko Šmolko? Možno ho chytilo strašidlo. No, neznášam strašidlá. Tatko Šmolko, Kde si, tatko Šmolko? Mudroš, prečo si taký vyplašený? Vidíte, Šmolkovia, svietnik sa vôbec nevznášal, ani klavír nehral sám od seba a ani v tom bezhlavom rytierovi sa neskrýva žiadne strašidlo. Jasné, že tam nie je. Ja som to vedel od začiatku, tatko Šmolko. Vždy hovorím, že sa máš najskôr pozrieť, kým sa... Pomoc! Tak, a teraz sa pokúsime presvedčiť nášho záhadného hostiteľa, aby sa nám ukázal. Vtipko, zobral si všetky potrebné veci? Áno, tatko Šmolko. Som Vtipko. Dobrý deň, pán rytier. Priniesol som vám darček. Je to prekvapenie.
Je vám niečo, pane? Pýtam sa, či sme vám neublížili. Áno, vlastne nie, nič mi nie je. Ďakujem za opýtanie. Kto ste? Som tatko Šmolko a toto sú... Šmolko? Aký šmolko? Bývame v lese, utekáme pred mrazom a dúfali sme, že tu nájdeme... Niečo na šmolkovanie. No, pýtajú sa, či nemáte náhodou nejaké jedlo. Jedlo? No, viete, v tomto zámku žije naozajstný duch a všetko jedlo mi vždy ukradne. Ale rád sa s vami podelím so všetkým, čo mi zostalo. Naozajstný duch. Nech sa páči. Večera! Je mi ľúto, Šmolkovia, ale viac bohužiaľ nemám. Všetky moje zásoby sa mi pomaličky záhadne strácajú. Naša večera. Poďme za ním! Ty zlý škaredý hlodavec, vráť nám náš chlebík. Milí Šmolkovia, ako sa vám len poďakujem. Našli ste všetko, čo mi ten prefíkaný potkan ukradol. My vám ďakujeme za vašu štedrosť, pán Pauperi. Naozaj nechcete zlato ani diamanty? Sám taký majetok nikdy neminiem. Nie, ďakujeme. Šmolkovia zlato nepotrebujú. Nám stačí jedlo. Dovidenia, pán Pauperi. Počujem ťa, ty huncút. Odteraz sa budeme s jedlom deliť. Tak, Šmolkovia, vďaka nášmu rytierovi môžeme dnes hodovať. Prepáč, tatko Šmolko. Máš krtník, ty nie si hladný? Nož, musím sa ti priznať, niečo som si zahryzol už po ceste, nechcem sa prepchávať. Tak šup sem, máš tu voľný glas, len to taktiež skús. Nemusí